Dobrý matroš. Sranda by bolo, keby doktor ti volal 2 dní, že príďte ešte na kontrolu, som tam zabudol hodinky. Alebo ty by si volal, že na čo mi vibruje tam? Tyka. Hej, sa nepohybujem a mám chôdzu zapnutú, hej. Keby ti tam aspoň smartky zabudol, vieš, že už ti aj pomerá niečo. Že ti ráta kilometr. Alebo presne, to bolo z Jurského parku, keď prehltol chlapa aj s telefónom. Pán doktor, z nejakého dôvodu mi tu chytá airdrop na váš iPhone. Napojilo ma na Wi-Fi, keď som vošiel do nemocnice. Ukazuje mi, že sa pohybujem, ale ja sa vôbec nepohybujem. Čo sa tu pohybuje? Asi ti večierku niečo zo zadku. Čiže takto, ak ste náhodou vy prešli už kolonoskopiou, ktorí nás sledujete, tak skúste nám napísať, aké to bolo. A či by ste, síce asi budete ísť tak či tak ešte raz, proste po tých 10 rokoch. A chceli by ste ísť zase, alebo nie? Páčila sa vám táto procedúra? Nemusí to byť práve len každých 10 rokov, ale môže... Aj každý rok? Každý rok nie, ale tak s odstupom času 2, možno že 5, hej. To to dá. OK. Tak dajte nám vedieť. Celý podcast na YouTube kanáli Dobrý matroš.